Dnes si uvaríme jednu z mojich najobľúbenejších omáčiek a to je sviečková. A mäso máme samozrejme od Danubius mesiarstva. Pozrite na to, krásne prešpikovaná. V sviečkovej samozrejme patrí aj koža zo slaniny. Slaninka olej. Začíname koreňovou zeleninou. Osolíme, pokoreníme. Mäso si z prúdka zatiahneme. Pridáme cukor a skaramelizujeme. Nádherná vôňa. Tak a teraz je ten správny čas pridať tam maslo, horčica, citrónová šťava a ocot. Mäso vrátime do zeleninky, zalejeme vývarom, pridáme smotanu a dusíme do mäka. Poďme na servis. Sviečková a la šéf Miro. Nech sa páči sviečková a la šéf Miro, knedličky od mojej mamičky, mäso od Danubius mesiarstva a krémová omáčka vymixovaná s Thermomixom. Dobre s dobrým treba spájať, priatelia. Dobrú chuť vám prajem.